No a nám tu už svieti slnko v štúdiu, pretože prišli dve slniečka, vlastne tri, pardon, lebo priniesli aj svoju dcerku, o ktorú sa momentálne stará taká jedna babysitterka, naša šéfka, malá Chloe, ale jej rodičia, Lacko a Eliška, Ladislav Žigo a Eliška Trpišková. Áno, pekne, dobré ráno. A keď si hovoríte, že Ladislav Žigo, to mi je niečo také známe, povedomé, tak áno, je to náš kolega zo spravodajstva, ktorý teda mapuje domáce spravodajstvo. Pekne, dobré ráno. No, vy ste sa stali teda prvýkrát rodičmi, k čomu vám samozrejme gratulujeme a aj z toho dôvodu ste tu. Ako to takí mladí ľudia zvládajú v tejto náročnej dobe výchovu malé dieťa? Dobre. Mysleli sme si, že to bude náročné, aj to je náročné. Všetci nás strašili, rodičia, že nebudete spávať noci, ja neviem, budeme hore o druhej, o tretej, o štvrtej. Našťastie máme také dobré dieťa, že keď okúpeme o pol deviatej večer, tak do pol hodinky zaspí. A niekedy nám prespí až do 6 ráno, takže... Chápeš? A tento čas, to je pre ňu strašne skoro, to ona nezvláda. Takže sme ju museli dnes budiť, aby sme sem prišli, lebo niekedy si tak schrupne až do pol desiatej. Nemyslíte vážne. Tak zatiaľ ste šťastní mladí, áno? Všetci, na všetko. Ideme o pol roka a budeme plakať. Nikdy nevieš. Ja som spomínala, že Chloe, Chloe, alebo ako ju... Chloe, Chloe. Ako ste prišli na toto meno? Ako ste nechám ho vyberali? Hovoriť teba. Tak ja som si vždycky do poznámok v telefóne spisovala mená, ktoré sa mi páčia. A teda potom som to povedala Lacimu a to Chloe som mala na prvom mieste. Neviem, prišlo mi to také netradičné, nezvyčajné tým, že ja mám typické meno, typické slovenské, české, tak som chcela pre dceru teda niečo také menej tradičné. Aké tam boli ešte ďalšie mená? Že ste mali nejaký úzky výber potom? Ešte ani nie. Normálne sme si povedali, že to bolo na prezradila, že Chloe a sme sa zhodli. No a dobré, a keby bol chlapec, tak mali ste v zálohe nejaké chlapčenské? Mali sme aj chlapčenské. A tiež nejaké netradičné? Mateo sme chceli dať. A ešte sme premýšľali nad Fabiom. A vieš, kto má Matea, syna, taký známy slovenský futbalista? Neviem, ale... Martin Škrtel. Martin Škrtel má Matea. Tiež má syna Matea, áno. Matúš moderuje taký magazín. Ale tak celkovo, nie, ja celkovo o futbale viem. O futbale. Áno, áno. O futbale, keď budete potrebovať, volajte, vieme. Zlatý. Ako ste sa vy dvaja dali dokopy? Lebo ja som to už povedala, že také slniečka k nám prišli do štúdia. Mladí ľudia, teraz čerstvo sú rodičmi. Už sme počuli aj vašu dcerku, ako sa nám tu v štúdiu ozýva. Kde ste sa vy zoznámili? Ako? Ja som pracoval predtým v inej spravodajskej televízii. Eliška tam nastúpila, tak tam sme sa potom dali nejak dokopy. Tam preletela iskra? Áno. Ja tie médiá nás spojili. Ja som poškoloval hneď od začiatku po nej. A potom sme sa po nejakom čase dali dohromady. A kto spravil ten prvý krok vo vašom vzťahu? Asi ja, nie? Asi ty, ale my sme boli vždycky kamaráti dobrí. A potom sme sa nejako viac zbližovali. A je z toho dcera. Keby sme preskočili akože nejaký ten rôčik. Ale napriek tomu stále nie ste, že vy nejakých 10 rokov, že by ste boli partneri, práve že nie. Stále ste takí akože čerství, hej, že podľa mojich informácií, ktoré som si vygooglil, tak 2 roky cca. Presne. Dobre, tak dobre to píšu tie internety. Okay. Tak to ste stihli celkom slušne. Áno, máte dcerku a určite dostávate často aj otázku a svadba? Bude raz, ale nemôžeme všetko takto rýchlo. Nech sa spraví, v dnešnej dobe to nie je aj lacné, takže uvidíme, ale bude do pár rokov. Tomu nemôžeme všetko tak zhurda. Áno, no, tak samozrejme, sa krôčik, tešiť, krôčik po krôčiku. Laci, nás by zaujímalo možno aj tá tvoja cesta do televízie Markíza a potom možno si zaspomíname aj na prvý živák, ale teda najprv tá cesta. Ako si si povedal, že ideš práve do tohto spravodajského prostredia? Tak vždy som sledoval televíziu Markíza. A to spravodajstvo ma fascinovalo odmala a televízia Markíza je najlepšia televízia na slovenskom trhu a to spravodajstvo je taktiež najlepšie na slovenskom trhu, tak som si vždy povedal, že by som chcel raz pracovať v tom najlepšom spravodajstve a sa mi to nejak podarilo. Poďme na tú prvú spomínanú reportáž. Spomenieš si, a že čo si všetko si zažil? Spomeniem. Mal som prvý živý vstup. To bolo také. Bol som na námestí SMP a mal som aj celkom taký stres, tak byť prvý deň v novej práci. A už sme sa pripravovali na ten živý vstup a vidím takého štangastu, že sa blížil okolo spoza kamery. Aha. Vyťahoval si tam ešte alkoholické nápoje a ja som si to tak hovoril v hlave, teda, že čo idem povedať. A čakal, kým sme išli do toho živého vstupu a
potom začal na nás nadávať. Bolo to také dosť nepríjemné. Akože... Našťastie to nebolo počuť vo vysielaní. Aha, to si mal teda tak akože krst ohňom, by som povedal. Ešte, si pamätám, keď som išiel ráno vlastne prvýkrát do práce, tak tu som vystúpil pred Markízou. A vstúpil som do exkrementu. Prešťastie, však ale prešťastie. Tak na ten deň si, spomínam, našťastie som mal náhradné topánky. Hovorím si, že prvý deň a ešte budem aj smrdieť. Ako sa čo najlepšie zapísať v redakcii. Perfektne. Poďme na tú súťaž. Ja som sa ešte chcela spýtať, že teraz asi na plný úvezok na materskej však. Presne tak. S dcerkou doma. Užívam si matersku v úvodzovkách dovolenku. No ale veď ste hovorili, že malička je zlata, takže to nie je až také komplikované. Poďme teraz na tú aktivitu. Zoberte si prosím tie lopáriky, ktoré sú pred vami a my vám teraz budeme klásť také otázky a vy budete odpovedať, že natočíte fotografiu toho, na koho to sedí, smerom k nám, aby sme to videli. Dobre? Tak začal by som rovno prvou otázkou, že kto je vo vašom vzťahu teda väčší romantik? Dobre, nezhodli ste sa. Čiže ty tvrdíš, že Eliška tvrdí, že Laci, hej? V čom sa prejavuje teda Lacko ako romantik? Áno, to chceme vedieť. To ma zaujíma. Tak neviem, či sa to dá nazvať romantikom, ale on si celkovo veľmi váži ženy, podľa mňa. A pekne sa k ním správa. Mm-hmm. Že taký gentleman. Áno, presne. Mm-hmm. Dobre, to je veľmi milé a pekné. No dobre, kto tráví viac času na sociálnych sieťach? Láci, dobre, prečo? Je to že skôr únik od reality, alebo aj spojené pracovne? S mojou prácou, pretože hľadám témy a tie aktuality ma stále bavia, takže... OK, čiže dá sa tam nájsť. Kto sa ľahšie rozčúli vo vašom vzťahu? Kto je prchkejší, keď prichádza nejaká krízová situácia, hej? Eliška. Asi ja. A je to aj podmienené tým teraz, že máme dieťatko, tak som taká aklivejšia. A ja som strašne pokojný a flegmatik, takže mňa nerozčulí nič. Rozumiem. A zároveň s tým súvisí otázka, že kto sa ako prvý príde tomu druhému ospravedlniť, keď je napríklad prchkejší. My sa moc nehádame. Perfektne. My sa skoro vôbec nehádame. No. Ale ono to príde. Rátaš s tým, hej? Nie. Čiže, ale čím to je, že máte rovnaký názor na život, alebo teda ale rovnako vidíte veci? Ale skôr sa to vždy snažíme vydiskutovať, áno. Dobre, tak ďalšia otázka v tomto prípade. Kto vie lepšie právopis? Dobre, nemusíme komentovať. Máme tu rôznorodé túly alebo nástroje, ktoré nás vedia opraviť aj v práci. Kto viac stráca veci? Ste niekto vo vašom páre, že kto stráca? Ja, ale zase je to ospravedlnením to tým, že mám dceru a že myslím na milión vecí, teraz balí to a vždycky nechám niečo doma. A dneska, keď sme išli sem, tak som zabudla. Tak sme sa museli vrátiť pre čapičku. Rozumiem. Inak toto sa stávalo pravidelne aj nám. Si pamätám, že stále fľašku sme zabudli, keď sme mali malé deti, ešte možno vo veku vašej dcery, alebo cumlík, alebo nejaké takéto veci. Čiže áno. Kto bude dcerku viac rozmaznávať? Tatino bude, ja. Hej, tatino bude ten. No nič, pomerne ste sa aj zhodli, tak vám chceme veľmi pekne poďakovať, že ste prišli a že ste taký prototyp mladej rodiny. Veľmi vám držíme palce, lebo aj toto je základ asi našej spoločnosti, aby sa ľudia mali radi a aby možno mali nejakých skvelých potomkov. Tak vo výchove, aby ste mali veľa spánku, ako doteraz, a aby ste vychovali pekného a múdreho človeka. Ďakujeme veľmi pekne za pozvanie. Ďakujeme aj my veľmi pekne, no a ja odovzdávam slovo Kvetke, pretože tá už sa chystá pri šperku našich záhrad, hortenziách.